je to obrovsky dôležité. Jednoznačne, či už na psychiku, alebo na takú tú pohodu mužstva. Som rád, že sme zvládli obidva domáce zápasy a tým našiel cestu k víťazstvu v obidvoch zápasoch, aj keď dneska to bol náročnejší zápas, čo sme aj vedeli, ale o moc lepšie, že za stavu 2-0 ideme do Plzne, keby to boli iné výsledky, ale myslím si, že tie zápasy sme zvládli perfektne. Jasné, play-off, vedeli sme, že nečaká nás nič ľahkého. Plzeň má výborný manšaft a obidva zápasy ukázali, že to bude ešte veľký boj, takže ja osobne sa tešíme do Plzne na opäť kvalitné stretnutia. Určite chceme odtiaľ nejaké víťazstvo priniesť a bojovať teraz 2 zápasy Plzni. Vôbec nejak nevnímam, či prvá lajna, tretia lajna, druhá lajna, ale hráme dobre a hrá dobre celý manšaft. Janko Vlašák chytá výborne, takže proste play-off je o tom, že vždy zabere iná lajna, iný hráč, takže vôbec to nejak neberiem, že tie 2 góly bola nejaká vďaka, ale hovorím, cítil som sa dneska výborne a to je dôležité, že som prispel k víťazstvu.